Ahoj, Wade. Jack? Za slávou. Ruky s kameňou, v kolenách stále pevný. Príbeh počúvaj ten, čo zažil veľký Knuckles. Yeah! Čo tu robí Jack Sinclair? Vy dvaja máte nevybavené účty. Áno, to je fakt. Práve ma drží zavretého v obrovskej klietke. Pokračuj. A tak začína príbeh ten. Keď náš hrdina dieťaťom bol, preňho otec bol tréner aj vzor. Vďaka nemu vedel bojovať, každý zadok zvládol nakopať. No prišli sovy gigantické, zvládnuť to bolo problematické. Knuckles a otec to nevzdávajú, veď vyhrať chcú. Len húkali, ťopali, stále driapali a mesto podpaliť chceli nám. A ja sa prizerám, z toho nasratý som, preto už nespievam. Otec, nemôžeš ma opustiť. Neopustím už nikdy. Nie! Toto nezvráti ani 100 mečov. Najsmutnejší príbeh končí bez slov. Môžem ísť na záchod? Nie, niečo tu robím. Naozaj musím ísť. Vydrž. Zrazu Knuckles ostal sám v tom, tak stratil otca a stratil aj dom. Že stratil otca vie. Má na pomstu príbuzných úplné právo. Plamene katastrofy nájdem. Michael Bolton, vážený. Za slávou. Ja isto tieto plamene nájdem. Len skús jednu sviesť za slávou. S touto úlohou začni už dnes. Má mnoho prekážok a veľa ciest. Nemôže teraz sa sprchovať chcieť, veď spadal démon navíc z ohňa a cesty späť. Už nie. Na uhol spáliť ťa viem zaživa. Pre mňa si rybka či chvostík zo psa. Potom si nakúpim všetko, čo chcem. Na zľavách nákup ten neľutujem. Tá hra svoj nový začiatok má. Vieš, že sila v srdci je ukrytá. Jahú! Si pripravený? Tak poď. Dobre, ďakujem. A ten chlapík na démona vážne nespravil nejaký dojem. Iba očami sa húľal, no a potom veľmi náhle, Bože môj, spustil mágiu s lávou a všetko zbehlo rýchlo. Knuckles porazený a cieľ je nesplnený, tak potom nik netúži. Bože môj, zlomený, porazený, ležal hrdina, démon reč začína. Ja ťa zničím, slabý chabý, neodolný slabý chabý, neodolný slabý chabý, neodolný si slabý, si na nesok. V tomto momente sa obávam, že toto je koniec tvojho príbehu. Tuším, neskoro hľadám, v čom je sila. Tá sa skrýva vysoko, mňa opustila. Či ju v bleskoch hľadať skúsim a či v tvári. Každý bojovník môže v sebe ju nájsť. A keď každý ho už odpísal, Knuckles však nakoniec plný síl vstal. Sleduj, démon, posledný boj začínam. Tak poď sem, tento boj neprehrám. Hlupá, iba
iba ja môžem mať silu takú. Nie, nič zlom, už viem, že ja iba mene nájdem. Ho netrvá, na sa útočí, len dá super ráno a súboj končí. Hľa svoj nový začiatok má, už vie, že sila skutočná v srdci je ukrytá.